ľudové rozprávky. Ako šlo vajce na vandrovku? Ako šlo vajce na vandrovku? Nuž, urobilo si aj ono, ako si každý robieva. Kotúľ! Zakotúľalo sa a pustilo sa, kadiaľ mu bolo ľahšie, kadiaľ by nezavadilo do tuhšieho od seba. Jednak stalo sa to ešte za starých časov. Už veľa, ani nepýtujte sa, ako to mohlo byť, dosť, čo je o tom rozprávka. Za starých časov vyšlo teda vajce na vandrovku a stretlo tam raka. A kde ty ideš? Rečie mu ono. A ty že kde? Rečie mu on. No ja idem na vandrovku. A veď ani ja nechcem byť horší od teba. Pôjdem i ja. Už teda boli dvaja a bolo im hneď smelšie. Idú, stretnú kačicu. Kde ty ideš? Opýtuje sa vajce. A vy že kde? Rečie táto. No však my ideme na vandrovku. Poď, buďme traja. Kačica pristala, už boli traja. Všetko dobré do tretice. Idú a stretnú moriaka. A kde ty ideš? Rečie vajce. A vy že kde? Rečie tento. A my ideme na vandrovku. Poď do kamarátstva. Moriak pristal. Boli štyria. No idú a stretnú kôňa. A kde ty ideš? Rečie vajce. A vy že kde? Rečie kôň. No my ideme na vandrovku. Poď, buďme piati. Kôň šiel, bolo ich koľko na rúke prstov. Idú, no stretnú vola. Kde ty ideš? Rečie vajce. A vy že kde? Rečie tento. No my ideme na vandrovku. Poď. Väčšia hrbka pýta viac. Vôľ pristal. Už boli šiesti. No idú pekne v hrbke. Stretnú ešte kohúta. No kde ty ideš? Rečie vajce. A vy že kde? Takto rozbehli ste sa. Rečie kohút. No, my ideme na vandrovku. Poď, buďme všetci siedmi. No, dobre teda. Už boli všetci siedmi dobrí tovariši spolu. Vandrovali, koľko vandrovali, až raz v temných smrečinách omrkli a nevedeli ani sem, ani tam a boli veru že hladní. Kdeže tu prichýlica? Ako tu opatrica? Veru bolo na čase trocha pohnúť rozumom, ale vajce aj malo rozum za všetkých. Poslalo ono kohúta na vysoký smrek a ten odtiaľ zazrel hneď svetielko, ale ešte ďaleko od nich v tmavom lese. Radostne naň zakikiríkal. Vajce zvolalo. No len zleď skoro v tú stranu proti svetlu. Ukážeš nám cestu, tá pôjdeme. A čo by prijal všetci čerči tam boli, musia nám dať jesť a musia nás prenocovať. A kohút zletiel v tú stranu a poberali sa tam všetci ako na hotové. A našli chýšku v horách, v ktorej svietilo sa. Povievajce koňovi, aby zabúchal na dvere. Ten zabúcha a z izbičky vyjde stará baba. Čo tu chcete? Čo tu hľadáte? Hitro chodte preč, pokiaľ moji chlapci domov dôjdu. Všetkých vás tu zmelo na kašu. No spustila baba na nich. Ech, zmelu, nezmelu, ty nestaraj sa o to, ale nám siedmým tovaríšom daj jesť, vraví vajce. A čo vás všetkých párom poverie pre takých kadejakých zo sveta pozbieraných šklbánov, nemám nič, dúrila sa baba. No,
To vajce rozkázalo volovi, aby vzal babu na rohy a zaniesol do lesa. Vol to aj urobil a hodil ju tam, dakde do jamy a pribehol naspäť. Sišli všetci do izby a tam našli pre siedmých stôl zastretý aj pečiva, lebo to tam pritrímovali za siedmi zbojníci a baba im just teraz bola prihotovila dobrú večeru. A títo všetci už aj prichádzali s hrmotom, lomozom, len tak hora prašťala. No čo tu robiť? No dobrá rada stojí vždy za voláč. Vajce ju hneď vedelo. Komu to vykázalo vyletieť hore na pánty, vola postavilo do pitvora, koňa do izby, za dvere moriaka poslalo na pec kačicu pod lavicu, raka do krhly a samo zahrávalo sa do pahreby, svetlo vyhasili. Zbojníci dvojdu a svetla v chyži nevidia. A čo? Či tá baba zaspala, čo to je? No, povedajú si. Hneď sa nazrieme, čo je to. Len vy trocha tu počkajte, aby ste nazbijané veci nahromadu nestrepali. Povie najväčší z nich a pobral sa dnu. Vstúpil do pitvora. Tu vod. Vezme ho na rohy a hodí otvorenými dverami do izby. Tam spoza dvier buchne kôň doňho kopytom. Hej, kýže je toto čert? No počkaj hneči, posvietím do očí. Rečie sa bojník a skočí ku pahrebe, že svetlo roznieti. Ako rozhrnul pahrebu a začal fúkať, pripieklo žeravé uhlie na vajce. No fú, puklo vajce a nafúkalo zbojníkovi plnú tvár i oči horúcim popolom. Ako podstrelený skočil kukrlne, že si tvári oči vymie, ale ako načrie rukou, chytí mu rak prsty do šipcov. Zbojník trhne rukou, prevrhne krhlu a narobí veľký hurt. No na ten hurt strepoce kačka krídlami a zakačka tak, tak, tak. A moriak zahrmotí na peci lopatami a kývajúc hlavou zahundruje. Hundri, hundri! Kôň ešte len teraz vyhodil zadnými nohami náležité zbojníkovi do chrbta a vysotil ho do pitvora, tam zal ho zasa von na rohy a vymrštil von na dvor. K tomu všetkému kohút v pántoch celým hrdlom sa ozýval. Kikiriki! Kokore! Došliapaný, doráňaný zbojník doletel ako bez duše ku kamarátom. Kaska, zarobí sa to tam? Opýtajú sa ho títo. A tento len tak chytá dých do seba, aby im odrazu všetko vypovedal. Tam je vrzle. Chcel som sa prikrásť len tak na prstoch a oni sami strčali ma tá dnu medzi seba, ako si chcem roznietiť, abych aspoň videl, aký ma dočinenia. Fúk! Vybúšil mi spod kochu puškár zrovna do tváre. Dobre, že mi oči nevytekli. Čiahnem rukou do krhly, že si oči vymiem. Tam krajčír s nožnicami, lebami všetky prsty ostrihol. A to bôž medzi lavicami tkáč rozohnal krosna, treskol ma členkom po hlave a volal tak, tak. Na peci pekár chytal na mňa lopaty a dudlal. Udri, udri. No, spoza dverí vyskočil čižmár, vybúchal ma ešte len teraz kopytom a vystrčil do pitvora.
Tu šelma sedli jak zalmana železne vidli, a vyhodil von. No šťastie moje, že nedal som mu vyhodiť hore na pánty, bo tam už ako na hotových viselniciach čakal na mňa kata, volal, sem s ním, sem ho hore. Nečakali zbojníci, kým by to všetko vyhrnulo na nich z chalupy, ale pobrali pety na plecia a zanechali tam aj všetko hotový zeň, čo keby nezbíjali. Naši ale tovaríši a sedmori remeselníci zasadli si potom k stolu k hotovému jedeniu. Jedli, pili, harovali tam, kým čo stačilo. Potom nebodaj každý pošiel svojou stranu a neviem, kedy sa zídu sa zasa takto dovedna, ako tu boli zídení jednému majstrovskému kúsku. Dobšiansky, čítajte.